2. septembra sa opäť rozozvučali školské zvončeky a žiakom a študentom začali nové povinnosti. Na otvorenie školského roka na holícke základné a stredné školy už tradične zavítal primátor Zdenko Čambal, sprevádzaný svojim zástupcom a predstaviteľmi odboru školstva. V mene poslaneckého zboru mesta Holíč a vedenia mesta odovzdal pozdravy a priania najprv na základných školách na Bernolákovej a Školskej ulici. Prvákom, len a len to najlepšie a aby sa vám páčilo v tej škole, tak ako tie posledné malé prázdniny, rodičom, tí, ktorí majú prvého prváka, aby si to s ním užili. Vy deviatáci, aby ste si vybrali tú školu, ktorá vás pripraví do toho života a aby ste nielen sami so sebou boli spokojní, ale aby ste robili radosť aj svojim rodičom. No a všetkým pedagógom a samozrejme aj nepedagógom, lebo bez nich tiež fungovanie školy nie je možné, želám minimálne tak úspešný rok 2013-14, ako bol ten predchádzajúci. Primátor s ďalšími predstaviteľmi mesta sa zúčastnil tiež na otvorení nového školského roka na Strednej odbornej škole Jozefa Čabelku, ako aj na Strednej odbornej škole, Dopravnej priemyslovke a Hotelovej akadémii. Na záver už tradične zavítali na špeciálnu základnú školu na Kolárovej ulici. Aj tu primátor odovzdal svoje pozdravy. Rodičom a pedagógom poprial veľa trpezlivosti, prvákom najmä radosť z učenia a ostatným školákom úspešný rok a čo najlepšie výsledky. Väčšina holíckych škôl vstupuje do nového školského roka s niektorými novinkami. Cez letné prázdniny sme sa dozvedeli, že nám bol schválený grant v sume 15 000 eur v nadnárodnom projekte Comenius, školské partnerstva. Je to projekt, ktorý je zameraný na spoluprácu škôl zo 6 krajín Európy. Cieľom tohto projektu je spoznať kultúru týchto krajín, podporiť výučbu cudzích jazykov, zvýšiť odborný rast učiteľov. V tomto školskom roku ďalej oslaví naša škola 60. výročie založenia školy. Chceli by sme toto výročie dôstojne oslaviť spolu s pedagógmi a bývalými zamestnancami našej školy. Naším takým veľkým snom do budúcnosti je opraviť a zrekonštruovať asfaltový povrch na našom školskom dvore. A čo sa nám ešte podarilo cez letné prázdniny, tak to bolo, že sme opravili spolu s našim zriaďovateľom časť budovy na školskom dvore, ktorú vandali zničili a poškodili. Do nového školského roku prichádzame opäť plný elánu odovzdať našim žiakom nové vedomosti a schopnosti, najmä v prírodovedných predmetoch v rámci digitalizácie vzdelávacieho procesu. Pre naplnenie tejto myšlienky sme zmodernizovali učebňu existujúcu cudzích jazykov a vytvorili ďalšiu učebňu, respektíve triedu, kde bude možné vďaka IKT technike využívať učebné materiály v digitálnej forme, ktoré pripravuje Ministerstvo školstva pre regionálne školstvo v rámci projektov, do ktorých sa zapájame. Aby vzdelávanie na našej škole prebiehalo v príjemnom a estetickom prostredí, rozhodli sme sa uskutočniť obnovu spojovacej chodby z budovy do telocvične školy, v rámci ktorej sme ukončili jej prvú etapu zo Školskej ulice. No a samozrejme budeme so žiakmi realizovať školské a mimoškolské aktivity, ktoré sú pre našu školu typické a všetkým známe, napríklad v oblasti výtvarnej výchovy, fotografie a najmä bohatej športovej činnosti. O našu školu aj tento rok bol veľký záujem žiakov zo základných škôl. Prijali sme do prvého ročníka 190 žiakov. Opäť pribudla jedna trieda, budeme mať celkom na škole 33 tried. No a tešíme sa na všetkých 760 žiakov. Zameriavame sa na kvalitnú výučbu cudzích jazykov. Tento školský rok máme 11 kvalifikovaných, veľmi kvalitných učiteľov cudzích jazykov a začali sme učiť i ruský jazyk. Zlepšujeme ekonomické vzdelávanie, učíme cvičné firmy, podnikanie, účtovníctvo a hlavne spotrebiteľstvo a osobné financie. Tento školský rok budeme aj v spolupráci s Centrom voľného času v Holíči učiť spoločenské tance a nový predmet animácie pre deti i pre dospelých.
Skúsime 1-2 predmety učiť i bilingválne, teda v cudzom jazyku, odborné predmety tým myslím. Pripravujeme pre Holičanov v tomto školskom roku opäť po rokoch výstavu ovocia a zeleniny. Privítame Holičanov na dni otvorených dverí počas holického jarmoku, zákuskami aj inými výrobkami. No a snáď by som ešte mala spomenúť, že sme cez prázdniny vybudovali nové ihrisko s umelou trávou pre kolektívne športy. Žiaci sa, alebo študenti sa na ňu už teraz veľmi tešia. Takisto sme získali peniaze na nové tablety pre študijné odbory. Cez letné prázdniny sme konečne vynovili interiérové priestory školy. Vybudovali sme novú zborovňu pre učiteľov, veľmi krásnu. Prerobili sme všetky učebne teórie, teda sieťová výučba s dataprojektormi pod stropmi s ozvučením. Nová učebňa interaktívna s interaktívnou plnodotykovou tabulou. No a podali sme projekt, ten nám vyšiel, takže rekonštruujeme vonkajšie priestory školy, fasádu, výmena celého plotu v dĺžke 82 bežných metrov a v neposlednej rade by som chcel spomenúť podpis novej lukratívnej zmluvy pre výkon praxe pre študentov poligrafie, ktorí po dohode budú dostávať vreckové od 150 do 250 eur mesačne. Nový školský rok prináša viditeľné zmeny aj pre návštevníkov školskej jedálne. Myslím si, že čo sa týka nového školského roku 2013-2014, dúfam, že strávnikov v tomto školskom stravovacom zariadení príjemne prekvapí nový interiér v podobe týchto nových stolov a stoličiek, ktoré sa podarilo kúpiť vďaka finančným prostriedkom, ktoré sú zabezpečené zo zvýšenia strávneho o 10 centov vlastne na režijné náklady, ktoré vedenie mesta sa rozhodlo účelovo viazať práve na skvalitňovanie podmienok školského stravovania, ktoré v tomto roku sa pretavili do podoby tohoto nábytku, ktorý stál, nového nábytku, ktorý stál 6000 eur. Svojich žiakov a zvlášť prvákov privítala 1. septembrový pondelok aj základná umelecká škola. Sprevádzaní rodičmi sa do tried učiteľov jednotlivých odborov prišli zapísať aj noví žiaci, prváci nastupujúci na škole do prípravného štúdia. Rodičom, ktorých deti majú záujem navštevovať niektorý z odborov holíckej zúšky, pripomíname, že pokiaľ sa doteraz nerozhodli, k zápisu môžu prísť ešte do 13. septembra.